Kysuce. Čarovná oblasť obohnaná koloritom hôr a údolí. Kysuce, malebná krajina prinášajúca neopakovateľné kultúrno-historické bohatstvá slovenského ľudu. A práve v lone tejto nedotknutej prírodnej krásy v priamom susedstve s Poľskou republikou sa rozprestiera malebná obec Nová Bystrica. Vstúpte spolu s nami za jej prach, aby sme v atmosfére rázovitosti tohto kraja aspoň na chvíľu pookriali. Chotár obce Nová Bystrica leží v juhovýchodnej časti Kysúc. Územie obce je súčasťou najsevernejšieho geotektonického flišového pásma západných Karpát a chránenej krajinnej oblasti Kysuce, vyznačujúcej sa bohatou faunou a flórou. Nová Bystrica vznikla odčlenením východnej časti Starej Bystrice. Prvýkrát sa písomne spomína už v roku 1635. Predpokladá sa však, že pôvodne bola sformovaná ešte oveľa skôr. Jej zrod bol odvodený od kopaničiarskeho práva spojením rozptýleného osídlenia obyvateľstva. Sprvoti obec patrila k strečnianskému a neskôr k teplickému panstvu. Počtom obyvateľov patrila vždy k najľudnatejším kysuckým obciam. Z každého kúta tejto svojráznej dediny dodnes dýcha čaro histórie. Najstaršou zachovanou kultúrno-historickou pamiatkou obce je rímskokatolícky kostol svätého Jána Krstiteľa, pochádzajúci z roku 1857. Táto dominantná stavba nahradila pôvodný drevený kostol, zasvetený všetkým svätým, ktorý stál pravdepodobne na mieste súčasnej farskej budovy, ktorú v roku 1995 svojpomocne vystavali miestni občania. V súčasnosti má obec približne 3000 obyvateľov, pričom jej chotár sa rozprestíra na ploche 12 500 hektárov. Jej územie zaberá nielen miestna časť Vychylovka, ale aj dnes už neexistujúce obce Harvelka a Riečnica. Tieto obce sa k Novej Bystrici pripojili v roku 1980. O 3 roky neskôr začala na ich území vyrastať nová vodárenská nádrž, ktorej perlistá voda zásobuje životodarnou tekutinou okresy Čadca a Žilina. Malebné zákutie, tiež nazývané Slovenskou Kanadou, je rajom turistov a dovolenkárov, a to aj napriek tomu, že vodárenská nádrž je postavená striktne za účelom zásobovania pitnou vodou. Zrkadliaca sa hladina, obsahujúca až 34 miliónov kubíkov vody, ovenčená koloritom nedotknutých lesov a hôr, poskytuje množstvo turistických a cykloturistických trás, v útrobách ktorých si načerpá v ktoromkoľvek ročnom období dostatok energie každý milovník športu a prírody. Každý rok v letných mesiacoch sa na pamiatku obyvateľov zatopených obcí koná slávnostná svätá omša a stretnutie rodákov v jedinej zachovanej stavbe kostolíku v Riečnici alebo na mieste bývalého kostola v Harvelke. Kultúrno-historické bohatstvo týchto romantických dedín, existujúcich iba v pamäti ich obyvateľov, je dodnes neoddeliteľnou súčasťou skanzenu Kysuckej dediny vo Vychylovke. Vo všetkých častiach Novej Bystrice môžeme obdivovať nielen dlhovekosťou presiaknuté štíty dreveníc, ale aj minulým storočím poznačenú architektúru, ktorá sa prelína s modernými novostavbami prinášajúcimi mladým rodinám zázemie, priestor, presvietenosť a útulnosť. Popri týchto rodinných domoch sú sťaby zápalkové škatuľky prinášajúce teplo rodinného krbu, zoradené bytovky nahrádzajúce niekdajšie ubikácie občanom zatopených oblastí.
Pri našich zimných potulkách Novou Bystricou a jej okolím sme vám zďaleka nemohli ukázať všetko, čím tento čarokrásny kraj oplýva. Nič to, veď onedlho je tu leto, kedy všetko zameškané určite doženieme. Už teraz sa tešíme na nové prekvapenia, ktoré má vždy a pre každého v zálohe Nová Bystrica, čarovná oblasť Kyslúc.